Tak dočkali sme sa. Nachádzame sa na zrekonštruovanej ceste 1/51 Golianovo-Vráble. Tento úsek bol úsekom najzávažnejších dopravných nehôd a preto Ministerstvo dopravy zaradilo tento úsek v rámci rekonštrukcie a modernizácie ciest prvej triedy v Nitrianskom a Trnavskom kraji na modernizáciu a rekonštrukciu, čím sa chce Ministerstvo dopravy poďakovať. V dnešnom krátkom videu vám predstavím zrekonštruovanú cestu celého úseku, aby ste sa mohli s touto cestou po rekonštrukcii oboznámiť. Je to vlastne úsek a nazval by som ho obchvatom Klasova a Babindova. V rámci tohto úseku sa opravovali dva mosty a tretí most sa staval úplne na novo. V rámci celého úseku sa opravovali a na novo sa realizovali všetky priepuste na odvodenie prívalových dažďových vôd, zhutňovali sa krajnice, čistili rigoly. Na kritických úsekoch sa montovali zvodidlá a realizovalo sa nové zvislé a vodorovné dopravné značenie, vrátane krajnicových stĺpikov aj s fľašičmi zvery, merača teploty vzduchu, vetra, vozovky a montoval sa čítať počtu vozidiel, ktoré prejdú daným úsekom. Pozdĺž a vedľa vodorovného dopravného značenia sa osádzali solárne svietidlá, ktoré slúžia motoristom k lepšej orientácie počas jazdy za tmy. Modernizovala sa na môj podnet križovatka Klasov Vinohrady aj s odvodnením. Na tejto križovatke vyjasol nejeden ľudský život a mal som za to, že v rámci rekonštrukcie cesty musí prísť k premene tejto nebezpečnej križovatky, čo sa mi v konečnom dôsledku aj podarilo. Rozšírili sa vjazd a výjazd na Vinohrady. Znížila sa rýchlosť na 70 a doplnilo sa nové zvislé dopravné značenie. Odbočovacie pruhy sa kvôli veľkým výškovým rozdielom pozdĺž cesty na oboch stranách a taktiež kvôli nevysporiadaným pozemkom a zádržné priekopy na odvodnenie vody nedali realizovať. Vybudovala sa veľkokapacitná križovatka do priemyselnej zóny v katastrálnom území Klasov, ku ktorej sa vrátim trošku neskôr. Počas realizácie sa zistilo, že až na 80% stavby treba meniť celé podložie stavby. Podložie zastabilizovať premletím, prídavnými stabilizačnými materiálmi, navoziť a zhutniť kvalitným kamenivom, na ktorý sa finišérmi natiahlo 20 cm betónu. Po zhutnení na betón sa natiahli 3 vrstvy asfaltu, 2 stabilizačné, medzi ktoré sa dávala nerezová železomreža na celý úsek stavby a potom vrchná vrstva asfaltu, tzv. Koberec. Píše sa rok 2015 a ja uvažujem o križovatke do priemyselnej zóny. Začína maratón rokovaní so Slovenskou správou ciest a Krajským dopravným inšpektorátom Nitra o možnom napojení na miestnu komunikáciu. Do začiatku to boli negatívne stanoviská, ale po mojom neustálom dokazovaní a presviečaní som dostal prísľub, že keď obec Klasov splní všetky požiadavky dotknutých orgánov, tak križovatka môže byť. No mne viac nebolo treba a hneď som sa pustil do práce. Ako prvé bolo treba majetkoprávne vysporiadať pozemky v danej lokalite, ktorú v rámci zmien v územnom pláne bolo treba zaradiť ako lokalitu križovatka a oboje sa mi podarilo. Postupoval som ďalej podľa pokynov a dal som vypracovať kapacitné posúdenie križovatky, ktoré bolo treba schváliť Slovenskou správou ciest Bratislava. Po schválení som zadal vypracovanie projektovej dokumentácie na križovatku a po schválení Slovenskou správou ciest a Krajským dopravným inšpektorátom som zahájil územné konanie na križovatku a po schválení územného konania Okresný úrad Nitra, odbor dopravy a pozemných komunikácií vydalo na danú križovatku stavebné povolenie. Celý tento proces trval skoro 4 roky. Absolvoval som veľký počet rokovaní, bolo to nesmierne náročné a išiel som na pokraji svojich síl, ale teraz môžem povedať, že to stálo za to. V roku 2019, keď sa začala projektovať cesta 1/51 na rekonštrukciu, tak za to, že naša obec bola predvídaná a pripravená, tak nám túto križovatku zrealizovali v rámci rekonštrukcie cesty na náklady Slovenskej správy ciest. Tu sa musím poďakovať bývalému primátorovi mesta Vráble, inžinierovi Tiborovi Tótovi, za to, že bojoval so mnou spolu za to, aby tento nehodový úsek bol zrekonštruovaný. Bol to veľmi náročný proces. Ale som rád, že sa nám to podarilo a dnes môžeme jazdiť po krásnej, bezpečnej a kvalitne zrekonštruovanej ceste, za čo sa chcem poďakovať Ministerstvu dopravy, Slovenskej správy ciest, Okresnému úradu dopravy, pánu inžinierovi Slávikovi, Krajskému dopravnému inšpektorátu inžinierovi Bujnovi a všetkým zúčastneným, ktorí sa pričinili, že toto dielo je spravené a dokončené. Chcem sa poďakovať vodičom, že museli chodiť po obchádzkových trasách, čo bolo pre nich náročné aj po finančnej a časovej stránke. Chcem sa poďakovať všetkým starostom a obyvateľom všetkých obcí, po ktorých išli obchádzkové trasy. Ja viem, že tieto obchádzkové trasy sú dosť zničené, ale budú sa opravovať na jar po zimnej uzávere. Nakoľko otvárame túto cestu
dnes o polnoci zo soboty na nedeľu. 1. decembra bude táto cesta otvorená. Chcem poprosiť vodičov, nakoľko tento asfalt je ešte nový, nevyzretý, môže mať počas nepriaznivých poveternostných podmienok plyzavé vlastnosti a plyzavý charakter, aby si dávali pozor, jazdili bezpečne, ohľaduplne na tejto ceste a prajem všetkým vodičom veľa šťastných kilometrov, nielen na tejto ceste, ale na všetkých cestách, na ktorých sa budú pohybovať.